Pri rozobratí dnešnej premeny by sme si niečo bližšie povedali k realizácii protetickej práce, ktorú sme indikovali z hľadiska sfarbenia skloviny zubov, ktorá bola spôsobená užívaním liekov počas vývoja. Prakticky sa jedná o fluorózu. Je to diagnóza, ktorá môže spôsobovať aj takéto sfarbenie zubov. Okrem toho v tomto stave vidíme, že máme prítomné aj nejaké polohové odchýlky a je určite možné zlepšiť aj tvary jednotlivých zubov. Po konzultácii a odsúhlasení liečebného plánu sme sa s klientkou pustili do realizácie, pričom zuby sme upravili a zhotovili digitálny sken, ktorý sme poslali technikovi a po obede v ten istý deň sme mali pripravené dočasné korunky, na základe ktorých sme vedeli zhodnotiť už potrebné úpravy, vybrať si požadovaný odtieň a následne sme tieto informácie odovzdali naspäť technikovi, aby sa mohol pustiť do zhotovenia finálnej práce. A tá finálna práca vo výsledku vyzerala nasledovne. Tuto si môžeme pozrieť porovnanie stavu pred a po na fotografii dole, kde vidíme, že podarilo sa nám upraviť ako zhrys, tak aj tvary zubov a odstrániť neželané sfarbenie skloviny, aby klientka nadobudla opäť sebavedomý a spokojný úsmev.